Čaute majstri, s prichádzajúcou jarou mám opäť na stole pripravenú horúcu novinku pre dom a záhradu. Tentokrát sa jedná o batériové nožnice Parkside Performance na prestrihávanie konárov, ktoré určite uľahčia prácu okolo sadu alebo záhrady. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ich otestujeme. V balení nájdeme užívateľský manuál. 1x náhradnú čepel. Vyzerá, že ide o povrchovú úpravu alebo čiernenie. Plechový kľúč veľkosti 13. Imbusový kľúč a skrutkovač v jednom. No a samozrejme sú tu Parkside Performance nožnice s ochranným krytom. V balení môžeš vidieť dostatok priestoru pre uloženie, kľudne už aj s predmontovanou 4 Ah batériou. Je tu ďalšie miesto, kľudne pre osadenie 8 Ah batérie. Samozrejme sa ráta aj so štandardnou nabíjačkou. No a kufrík bez problémov zavreš. Dizajn akumulátorových nožníc Parkside Performance na prerezávanie konárov je podľa môjho názoru na vynikajúcej úrovni. Rovnako dobré na tom spracovanie, kde plasty na každom mieste spoja doliehajú absolútne perfektne, čo zaručuje pevnosť a aj tuosť konštrukcie. Ergonómia je na o niečo horšej úrovni, pretože sa jedná o niečo väčší stroj ako predchodca v zelenej sérii. Je tu ale použitý výkonný brushless motor, ktorý umožňuje prerez až do maximum 38 mm pri mäkkých drevinách. Ergonómia, máme tu pogumované, pekne tvarované madlo. Môžeš to držať kľudne obidvomi rukami, ale určite je potrebné dávať si pozor na zdravie teda ruky a používať to naozaj s rozumom, hlavne opatrne. Máme tu plastovú krytku pre ochranu čepele. V základe je čepel, ktorá vyzerá byť nejak povrchovo upravená. V základnom balení nájdeš aj náhradnú, čo určite chválim. Máme tu z prednej strany LED pracovné osvetlenie, ktoré sa dá deaktivovať, tlačítko zapnutia a ochranu ruky obsluhy. Ovládací panel a výkonný brushless motor. Tlačítko zapnutia, ukazovateľ stavu nabitia akumulátora v 3 leveloch. Môžeš vidieť uzamknutý stav dvojitým stlačením za 0,8 sekundy. Nožnice uvedieš do prevádzky, ak ich chceš vypnúť. Stačí iba zatlačiť mikrospínač. Určite ale odporúčam nožnice skladovať so zatvorenou čepelou. Čepel zatvoríš jednoduchým spôsobom na 10 sekúnd. Podržíš tlačítko. Po pípnutí a prejdení do uzamknutého stavu môžeš teraz vybrať akumulátor, nasadiť ochranný kryt a nožnice môžeš skladovať. Takže opakované zapnutie je znova jednoduché a teda používanie veľmi rýchle. Máme tu 2 režimy prerezu, kde je polovičný prerez a maximálny prerez. Môžeš vidieť tie ledky ukazovateľu, svietia slabšie a samozrejme na slnku to bude menej viditeľné, ale následne po stlačení vidíš rozdiel. Hlavne v otvorený čepele, takže polovičný stav otvorenia. Môžeš vidieť reakciu. Je to veľmi rýchle, svižné. Strihá to iba počas držania tlačítka a maximálny prerez. Až takéto robustné veľké otvorenie čepele na prestrih do 38 mm pre mäkké drevo a 19 mm pre tvrdé dreviny. Po 30 sekundách nepoužívania automaticky prechádzajú do uzamknutého stavu. Ak nožnice nepoužívaš viac ako 5 minút, vždycky ostanú s aktuálne otvorenou alebo zatvorenou čepelou, teda sa sami nezavrú alebo neotvoria a po 5 minútach prechádzajú do režimu vypnutia, čiže sa úplne vypnú. Aktuálne 30 sekúnd prešlo, máme ich teda zablokované a po 5 minútach sa automaticky vypnú.
Hmotnosť bez akumulátora 1144 gramov, v porovnaní so zelenou verziou 900 gramov. Výrobca uvádza pri použitej 4 Ah batérii Performance až 2000 prestrihov. Jej hmotnosť je 1746 gramov, čo ju predurčuje na najlepší, najergonomickejší akumulátor v tejto kombinácii. Klasická 4 Ah rovnako 2000 prestrihov a hmotnosť 1838 gramov. 8 Ah akumulátor 4000 prestrihov a hmotnosť 2150 gramov, čo je stále ešte, myslím, že celkom kompaktný stroj s veľkou výdržou. Je tu možnosť použiť aj 12 Ah akumulátor, ktorý už ale nie je kompaktný práve na použitie, nie je to dobre vyvážené. Je tu 6000 prestrihov a 2651 gramov. Ich hlučnosť je veľmi priateľná, niekde iba okolo 75 dB, nepredpokladám náraz hlučnosti ani pri práci. Je tu cítiť ale jemné vibrácie na madlo. Po uložení na pracovný stôl môžeš vidieť, nedochádza k pohybu, takže nie je tam cítiť taký krúťací moment ako u zelenej verzie. Tu môžeš vidieť, dochádza k pohybu a teda k takému nárazu pri otvorení a zatvorení, prejavuje sa to. Čierna verzia má tento neduch odstránený. LED pracovné osvetlenie na nožniciach nemá veľmi veľký význam. LEDka svieti ale pomerne silno, má celkom slušnú intenzitu osvetlenia. Nie je možné čas nastaviť v aplikácii Ready to Connect. Vypína sa automaticky približne po 30 sekundách.
Ďalej pokračujem opakovaným nepretržitým strihaním od priemeru približne 12 mm, tvrdé agátové drevo. Pre porovnanie teraz vyskúšam aj zelenú verziu. Takže v zelenej 4 Ah batéria, plne nabitá pre test. A zatiaľ aj zelené veľmi pekne zvládajú rez o priemere približne 20 mm. Takže naďalej pokračujem čiernymi. A to je vidieť, tieto čierne to strihajú ako nič. Znova vyskúšame zelené. A je vidieť, že aj tie strihajú veľmi pekne. Zatiaľ teda silovo stíhajú. Skončili sme na priemere okolo 20 mm a je to, podotýkam, stále tvrdé agátové drevo. Teraz znova vyskúšam zelenú verziu. A je vidieť, že ešte stále si dokáže poradiť s takým priemerom tvrdého dreva aj zelená verzia. Takže uvidíme, kde sa nožnice zastavia a pokračujeme performance. Teraz vyskúšam znova. A tu je vidieť, to je už limit na prerez. Samozrejme na jeden, ale Parkside Performance s tým stále nemá problém. Na jeden krát aj takéto materiály dokáže krásne prerezať. A toto je naozaj už veľmi veľký extrém. Vyskúšam teraz znova zelené. No a tu už by si zelené nedokázali poradiť, hlavne nie na jeden krát, na viac prerezov áno. Ale performance to striha na jeden krát. Takže tá sila je tu naozaj extrémna. A podotýkam, je to tvrdé agátové drevo. Aktuálne sa dostávame s rezom na priemer 30 mm tvrdé agátové drevo. A každý strih je bez absolútneho zaváhania. Znova teraz vyskúšam zelenú verziu. A tu je vidieť, že to už vlastne na ten jeden prestrih nie je. Nie je to zlé výkonovo ani zelené, ale tie čierne sú úplne výkonom inde. Je to vidieť, je to už aj počuť, že vlastne tie nožnice vyvíjajú extrémny tlak, ale bez problémov strihajú na jeden krát. A to už sa dostávame na priemer takmer 35 mm. Znova teda vyskúšame zelené.
To som zle zastriol. Na 4 rezy dokázalo prestrihnúť priemer okolo 35 mm a performance stále na jeden prestrih. A bez problémov v opakovanej frekvencii. Tá ich sila je naozaj extrémna. Aktuálne som skončil na priemere 35,5 mm na tvrdom agátovom dreve. Začínam strihaním mäkkých drevín od priemeru približne 12 mm. Nastavujem polovičné otvorenie čelusti. A budem vykonávať svižný rez. Teraz vyskúšame porovnať so zelenou verziou. Aj tá nemá problém strihať mäkké drevo. Pri mäkkom dreve sme sa dostali nad priemer 27 mm. Pokračujem znova v opakovanej frekvencii. Teraz vyskúšam rez zelenou verziou. Aj tie stále mäkké drevo bez akéhokoľvek zaváhania. V mieste, kde rez prešiel na dvakrát, je to už viac ako 45 mm a nožnice s tým stále nemajú problém prestrihnúť aj takýto extrém. Vyskúšam teraz znova zelené. A tu je vidieť, že to už vlastne ani nemôže prerezať, pretože tie čepele sú malé. Na viackrát to samozrejme ide, ale tieto zelené to môžeš vidieť. Čierne to zvládajú absolútne perfektne. Krása na jeden krát a môžeš sledovať ten priemer pri mäkkom dreve. Už atakuje takmer 44 mm. Paráda. Vyskúšame, kam sa až dostanem. Perfektné, perfektné. S nožnicami Performance sa už dostávame nad rozmer, ktorý výrobca uvádza. To je nad 38 mm. Prestrihli sme bez problémov aj niekde okolo 42. Veľa tomu nechýba a bez problémov by to zvládlo aj väčší priemer. Limitom sú skôr čepele a nie sila. Perfektné, perfektné. No a teraz vyskúšam ešte vymeniť 4 Ah hodinovku, s ktorou striham po celý čas a jej level nabitia je stále na zelený, takže tých strihov to spraví naozaj extrémne veľa. Tu je vidieť, limitom nie je sila, ale dĺžka čepele.
perfektné. No a teraz vyskúšam aj 12 Ah akumulátor. A prestrihlo to aj takúto šialenosť. Po nepretržitom používaní je stav akumulátora na oranžovom leveli. Čo sa týka zahrievania, tu nie je cítiť na motorovej časti absolútne žiadne zahrievanie. Pozrieme sa samozrejme aj na nože. Tu odporúčam akumulátor vybrať. A je vidieť, že stav noža z jednej a aj z druhej strany je nepoškodený, čo je vlastne výborné, ale aj tak sa pozrieme na výmenu. Je vidieť, že na ozubenie sa dokáže dostať nejaká nečistota, je vidieť ale, že je to pekne namazané, silné ozubenie na jednej a aj druhej strane, nemá to absolútne žiadnu vôľu, je to osadené na ložisko cez stredovú os, cez prevod. Podľa môjho názoru je to spracované pekne, kvalitne, vyzerá to robustne, silno. No samozrejme po akejkoľvek práci je určite dobré čepele vyčistiť a aj premazať. Tak a máme tu záver recenzie na výkonné nožnice Parkside Performance na prestrihávanie konárov do 38 mm. Ja som ich dnes vyskúšal aj na rozmere 45 mm pri mäkkom dreve a dokázalo to prestrihnúť. Myslím si, že ich limitom nie je sila prevodu, motora alebo akumulátora, pretože či s 8, 12 alebo 4 strihajú absolútne perfektne. Jediným limitom je samozrejme otvorenie čepele. Ak by mali o niečo dizajn predĺžený, dokázalo by to prestrihnúť ešte o niečo viacej, takže sily majú naozaj na rozdávanie. Je to kvalitný, perfektný výrobok. Čo sa týka čepele, tie sú zlepšené, sú z kvalitného tvrdého materiálu, takže sa neotupia tak rýchlo ako na zelenej verzii. Takže sila tá tu je. Je tu ovládací panel, kde si môžeš nastaviť otvorenie čepele do polovičky alebo do maximálneho otvorenia a tým strihať menšie priemery o mnoho rýchlejšie. Jediné, čo by som mohol vytknúť, je ovládací panel, na ktorom sú piktogramy o stave otvorenia čepele, tie ale na slniečku nie sú viditeľné, vlastne tie piktogramy. No a určite tu mám aj námed na zlepšenie. Ja osobne som očakával aj bezpečnostnú funkciu, že ak sa obsluha dotkne čepele, po stlačení spúšte sa jednoducho nožnice nespustia. Táto bezpečnostná funkcia tu bohužiaľ nie je, takže dúfam, že do ďalšej verzie príde aj takéto perfektné zlepšenie pre Parkside nožnice, ktoré určite odporúčam pre všetkých záhradkárov. Takže nožnice nájdeš dole v popise pod videom, rovno aj so zľavovým kódom na lidl.sk, ktorý môžeš uplatniť na náradie Parkside alebo Parkside Performance nielen pre dielňu, ale aj pre záhradu. Odo mňa je to na dnes všetko a ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček alebo sa pripoj k členstvu, kde už teraz nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj.